Amen. Pár krokov s Ježišom chceme urobiť v tomto krásnom období aj malých či veľkých, súrodenci, učitelia, rodičia, všetci. Najvyššiu lásku má ten, ktorý dá vlastný život za iných. Ježiš to spravil. A čo my? Častokrát nie sme schopní priniesť čo i len malú obetu pre našich najbližších, ktorí nás milujú. Prvé zastavenie Pilát odsúdil Ježiša na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a človeče. Pane Ježišu, sme len na prvom zastavení tvojej bolestnej cesty a už od nás ľudí musíš prijímať jednu z najťažších rán, odsúdenie. Táto rána možno neboli až tak fyzicky, ako ráni tvoju dušu. Tvoj Otec krokul tým slzami sklamania a Boh ranený láskou. Vidíme teba, ako tam stojíš a mlčíš. Čokoľvek povedať by bolo zbytočné. Ježiši, odsúdil ťa nespravodlivo, a ty si mlčal. Ja keď kričím, hádam sa a chcem sa byť, keď ma niekto odsúdi. Pritom občas aj ja ohovorám zlý a ubližujem. Prosím ťa, naozaj ma zachovať si v srdci pokoj a nedovoliť, aby z mojich úst vychádzali klamstvá a ohovárania. Druhé zastavenie, Ježiš berie kríž na svoje plece. Kláňame sa ti, Kriste, a proroč. Pane Ježišu, po tvojom mučení nastáva ešte väčšie utrpenie. Prichádza kríž, zdroj najväčšej podoby, teraz hodný najväčších zločincov tej doby. A ty ho predsa prijímaš. Prijímaš ho však z lásky, z nekonečnej lásky k nám. A my si túto tvoju obetu často neuvedomujeme. Stačí, ak sa nám nastane na chvíľku dariť a hneď už reptáme proti tebe. Pane Ježišu, prosíme ťa, daruj nám silu prijímať naše kríže, s ktorými dennodenne bojujeme. Daj, aby sme pochopili, že každý svoj kríž musíme obetovať tebe. Daj, aby sme pamätali na tvoje slova. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Tretie zastavenie, Ježiš padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobroračíme ti. Ježiš na svojej ceste na Kalváriu prvýkrát padá. Tento moment sa dal očakávať. Dobitý a zoslabnutý nesie ťažké drevo kríža. Táto chvíľa vyprovokuje aj niekoľkorát rodičom posmešné pokriky a povedanie. Ježiš však stáva a ide ďalej. Preto kríž neniesie pre seba, ale za nás všetkých, za naše hriechy a pády. Ježišu, ty dokonalý človek, si padol pod svojím branom. Ach, ako často sa to stáva mne. Koľkokrát som lenže ty si opäť vstal. Prosím ťa, pomôž mi poznať to naše chyby, vedieť sa ospravedlniť a opäť tečať veľké svojimi slabosťami. Štvrté zastavenie, Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, Matka Mária, tušila si, že keď vyslovíš svoje fiat, že zažiješ takúto bolesť a zda si jediná, ktorá chápe jeho utrpenie a si mu oporou na tejto poslednej ceste. Ale Boh je pri tebe a pomáha ti niesť tento kríž bolesti. Takisto ako on nesie ten svoj priamok pred tebou, pred tvojimi očami, aby nakoniec mohol uskutočniť svoj veľkolepý plán lásky. Ježišu, stretnutie s Pánom Máriou bolo pre teba pozorné. Ja svojim rodičom ťažko povzbudím a idem svojou cestou. Prosím ťa, chcem sa otvoriť a dôverne rozprávať so svojimi rodičmi. Nauč nás to, mňa a mojich rodičov. Piate zastavenie, Šimon Cyrianin pomáha niesť Ježišovi kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobroračíme. Kríž je završením celej našej viery. Ty si Šimona poznal, aby spolu s tebou niesol kríž. Aby aj on vydal ruku dielu. Práve cez
si mu udelil mnoho milostí, aj keď on to vtedy asi tak nevnímal. Bolo to hanba niesť odsúdencovi kríž. Ježišu, Šimona prinútili, aby ti pomohol niesť kríž. A netreba veľakrát opakovať i prikazovať, keď vyplním prosbu druhého. Prosím ťa, nauč ma hneď pochodne počúvať. 6. zastavenie, Veronika podáva Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobročíme ti. Pane, aj na mojej ceste sa ja stretávam s tebou v podobe ľudí, ktorí potrebujú moju pomoc. A predsa tak často sa bojím výjsť zo seba a podať moju službu. Veronika sa nebála a šla k tebe tak blízko, aby ti mohla aspoň v podobe šatky pomôcť. Šla k tebe do raného a slabého aj za celú vysmetu. Veronika vystúpila a zrgala a poslúžila ti. Ja sa chcem často zapáčiť požiakom a preto si robím rady vyslúžiť. Prosím ťa, pomôž mi postaviť sa na stranu spravodlivosti a dobra i vtedy, keď sa mi ostatní budú smieť. 7. zastavenie je, že druhýkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrečíme ti. Ako si druhýkrát. A prečo vlastne vstávaš? Znova a znova. Lebo chceš ukázať, aký si silný? Nie. Takom utrpení a výsmechu, aký zažívaš ty, je každým podobným dôvod nezmyslom. Robíš to pre jedno jediné. Miluješ nás. Ty sa nevstávaš svojej lásky k nám. Sme tvoji a tebe patríme. Ježišu, opäť si padol a predsa si sa schopil a vstal si. Niektoré moje činy sa ustavične opakujú a ja už niekedy nemám chuť s nimi bojovať. Prosím ťa, daj mi chuť začať znova. 8. zastavenie, Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ľudia plačú, keď ich niečo trápi, keď sa im nedarí, keď prestanú vidieť nejakú nádej. Väčšinou, aj keď nevidíme východisko z ťažkej situácie a plačeme, nezabudujeme, že je tu Pán Ježiš, ktorý nás vypočuje a postará sa o nás. Keď si budeme myslieť, ako tieto plačúce ženy, že nie je nádej na záchranu, Pán Ježiš nás zachráni vždy. Ježišu, ty si videl plač a často vidíš i môj plač. Niekedy je spojený s dúpaním môj, keď si chcem niečo tvrdohlavu presadiť. Prosím ťa, daj, nech môj plač je plačom skutočnej ľútosti. 9. zastavenie, Ježiš padá tretíkrát. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tretí pád a zase ten istý scénar. Vidíme Ježiša slabého, dorádeného a unaveného a opäť na kolene. Pýtame sa sami seba, kde berie silu opäť vstať a ísť ďalej. Odpoveď je jednoduchá a zároveň nepochopiteľná. Robí to pre nás a pre náš šťastný koniec. Ježišu, si už blízko popraviska a opäť padáš. Mohlo by ti byť všetko jedno. Predsa však stávaš a ideš ďalej. Prosím ťa, daj, aby ma moje pády neviedli k neozdanosti. Daj, aby ma každý môj pád skončil tak, že sa opäť postavím a vykročím za tebou. 10. zastavenie, Ježiša vyzvieť Božia. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane, nielen to nestačilo, koľko bolesti sme ti ľudia na tvojej ceste spôsobili, čo všetko si musel postúpiť kvôli nám. Okrem všetkej síly ťa obrali aj mužami. A predsa si nereptal a z výšky kríža si sa modlil. Oče, odpusť, lebo nevedia, čo činia. Ježišu, dal si všetko, čo si mal. Ja sa ťa všetko vzdávam. Malinčeko si, najmä tých, ktoré sú iba moje. Prosím ťa, nauč ma nezávislosti od mojich vecí, aby som
slúžili mene a nie ja im. 11. zastavenie Ježiša privíjajú na kríž. Kláňame sa ti Kriste a Boží. Z ľudského hľadiska je to okrutná bolesť. Bolesť tela známa ešte väčšinu dôvod. Ježiš z pokoru príjma túto posilku urážky a teraz aj knice v jeho rukách a mám. Boh sa za teba z lásky vydal na smrť, aby si raz s ním mohol byť v ráji. Ježišu, trpel si za každého z nás. Ja utekám pred všetkým, čo ma zaťažuje. Pred pomocou rodičom, súrodencom, spolu s tebou. Prosím ťa, naplň mi srdce okolo pomoc každému, kto to potrebuje. Chcem sa vedieť zrieť svojho pohodlia pre iných. 12. zastavenie Ježiš umiera na kríži. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane, zomieraš potupne a vo veľkých bolestiach. Ešte i na kríži nemyslíš na seba, ale na nás. Daruješ nám matku, odpúšťaš kajúcemu hriešnikovi a modlíš sa za tých, čo ťa zabíjajú a posmievajú sa ti. Ako sa dá na to pozerať a hanbiť sa za tvoj kríž? Ježišu, na kríži si dokonal svoje dielo spásy. Ja niekedy nemám chuť ani dopísať úlohy, pozametať kuchyňu, vyniesť veci. Prosím ťa, nauč ma všetko urobiť poriadne a dokonca i keby to bolo na náhľad. 13. zastavenie Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane, sú chvíle, keď kľačím pod masívnym krížom, pravdu bez nádeje. Prajem si, aby si jasno na chvíli otvoril oči, usmial sa a povedal: všetko bude OK. Aj keď chápem, že je to detsky naivné, túžim po jedinom tvojom uzdravujúcom pohľade. Ježišu, už netrpíš, na o to viac trpí moja matka Mária. Bitka so súrodencami sa skončila môjim víťazstvom, len voda do smutných očí mi ukázal, že som nekonal správne. Prosím ťa o pomoc. Chcem robiť všetko, pre radosť tvojich počiatkov. 14. zastavenie Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Tvoja cesta, Pane, zdanlivo skončila, no tá moja práve začína. Stojím desi na cesty skočený pred tými veľkým ošlapom. Pane, tu sú moje ruky, možno nich to, čo chceš ty. Ježišu, uložili ťa do hrobu. Mysleli si, že ťa úplne zniesli zo sveta, no potom si stal z mŕtvych. Prosím ťa, daj mi, či ťa nepochovávam vo svojom srdci. Daj, nechaj v mojom srdci zacítiť tvoju prítomnosť. Tvoje smrtvýsenie. Amen. Tvoje telo okrylo hrom. Zdalo sa, že je všetkému koniec. Pane, daj nám pochopiť, že nikdy nie je koniec tvojej lásky. Že žiadna situácia nie je beznádejná. Že i naše chyby sa môžu v tvojej sile rozvinúť. Že i naša malá